Chcem, aby si myšla na svadbe za svedkyňu. Takže preč s depkou a šup do roboty. Do roboty. 400 hostí. Každý z nich dá 100. Takže o tomto má byť moja svadba. No, konečne si to pochopila. V tom prípade žiadna svadba nebude. Ako som mohla byť taká naivná? Ty na túto prácu nemáš vôbec žalúdok. Staneš sa asistentom Zory Stračinej. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.